Po odchode interného lekára zo Žarnovice zostal tento obvod bez internistu. Vďaka rýchlemu zásahu mesta a intervencií na patričných miestach je tento stav minulosťou. Od 1. októbra v pôvodnej internej ambulancii v zdravotnom stredisku ordinuje doktor Dušan Gáli mladší pod odbornou garanciou svojho otca Dušana Gálika staršieho z Novej Bane. Pracovať sa tu bude každý deň. Ja som odborným garantom pre internú medicínu. Pracovať tu bude môj syn mladší Dušan Gálik, ktorý tu bude robiť od pondelka do stredy od rána od 7 do 3, štvrtky a piatky od 11 do 3 s tým, že sa tu budeme striedať. Závisí od toho, keďže má úväzok ešte aj na internom oddelení v Žiari nad Hronom, ako vlastne tam bude sa môcť uvoľniť či štvrtok alebo piatok. Takže vlastne fyzicky tu budem prítomný a ja minimálne jeden z týchto dvoch dní, štvrtku a piatku. Aj keď sa ordinácia ešte stále prístrojovo vybavuje, ide už teraz o plnohodnotnú internú ambulanciu, tak aby obsiahla všetky úkony potrebné pri vyšetrovaní pacientov. Kým ambulancia čakala na svojho nového lekára, mestský podnik služieb ako správca objektu využil prázdnych prístrojov a kompletne ich zrekonštruoval. Rekonštrukcia vlastne prebehla s tým, že okrem dlažieb sa po 14 alebo po 15 rokoch obnovili nové stierky, nátery, obklady, sanita a nové rozvody vody a odpadu. Podľa slov garanta, teda doktora Dušana Gálika staršieho, v najbližšej budúcnosti, pravdepodobne už budúci rok, plánuje zriadiť aj kardiologickú ambulanciu v tie dni, keď bude slúžiť práve v Žarnovici. Všetko však bude záležať od financií a teda od zazmluvnenia poisťovní. A nechcem hovoriť o takých finančne náročných prístrojoch, ako je echokardiografia, ale ak bude povolenie rozdelenia úväzku kardiologického aj do Žarnovice, tak si myslím, že aj tento stroj tu bude fungovať a budeme pracovať. Takže budeme vlastne robiť kompletné neinvazívne vyšetrenia kardiovaskulárneho systému, nielen internistické aj kardiologické. Ale zatiaľ teda je to interná ambulancia a pacienti, ktorí budú potrebovať prístrojové vyšetrenia, ktoré som hovoril, zatiaľ musia prísť teda na kardiológiu do Novej Bane. Aj keď ambulancia je otvorená len niekoľko dní, tých, ktorí by si ju chceli prísť v úvodzovkách vyskúšať, upozorňujeme, že v pondelok 6. októbra bude ešte z technických dôvodov zatvorená.